Ahoj, ja vás vítam u tohto rýchlo vlogu. V tomto rýchlo vlogu sa chcem s vami porozprávať verejne a povedať vám môj názor. Je to môj názor, kľudne tam dajte dislike, aj tak si myslím, že toto video nebude mať veľa lajkov, skôr dislikeov, ale samozrejme, ak sa vám bude ľúbiť, takže nezabudnite like, ja vám za to budem vďačný. Je to trošku vážnejšie videjko, prejdem rovno k veci. Vznikajú tu komunity youtuberov, hej. Sú to začínajúci youtuberi, ktorí sa snažia presadiť, aj keď to proste nejde. Hej. Ale zamyslíme sa nad tým inak. Boli tu youtuberi, teraz už sú slávni, vy dobre viete ktorých, ja ich takisto sledujem, mne sa takisto páčia, nebudem vám klamať, pozerávam ich. Toto video je zamerané len na tú vec, že proste v tej dobe youtuber musel osloviť svojich divákov alebo ľudí, alebo tú komunitu ľudí proste musel nejako osloviť, hej. Jedná sa o to, že vy sa tu snažíte, aj hlupáci, a vám pod video dajú blbá kvalita videa, blbá kvalita zvuku. Pozrite si videá, keď tí youtuberi boli neznámi a točili svoje prvé videjka. Ja som nedávno pozeral jedno video a to video bolo zamerané bol to let's play na nejakú hru. Bol to let's play na nejakú hru. Ja som nerozumel, čo ten youtuber vypráva. Ja som nevidel ani, kde má postavičku. Ale také komentáre sa tam proste neocitli. Chápete, čo chcem povedať? Jedná sa mi o to, že youtuberi buď oslovili tú komunitu tak, že naozaj ich nadchli, alebo napísali niekomu známejšiemu. Lenže vy, každý jeden z vás, a ja medzi nich patrím, keď oslovíme nejakého známeho youtubera, pošle vás kde? Do prdele. A jedná sa o to, ako chcete presadiť niečo, keď to už jeden youtuber točil. Ten youtuber sa na vaše video nepozrie, pretože on vidí, oni majú proste svoj kruh, hej, majú svoju YouTube rodinu a tak. Vy sa musíte spoliehať na to, že sa zameráte proste na video, ktoré bude buď originálne, alebo proste si tí ľudia pozrú to video z princípu. Oni si ho nepozrú. Lenže vy, keď napíšete nejakému známemu youtuberovi, tak sa vám neozve. To je ten princíp toho, že oni vyprávajú štýlom, že sa im podarilo s niekým slávnym spraviť video. Ja týmto nechcem nikoho ohovárať ani nič podobné. Je to len môj názor, ale podľa mňa to tak naozaj je, že vy oslovíte nejakého youtubera a pošle vás do prdele. Spôsobom, že vás ani neodpovie a že sa na vás proste vykašle. Ďalšia vec je, čo sa mi nedávno stala. Môj obľúbený youtuber a let's player, gamer, každý z vás ho pozná, robil stream. Ja som mu napísal, na Twitchi som mu napísal: ahoj gamer, ako dlho točíš videá, alebo kedy sa tomu začal venovať? Ja som nenapísal nič iné a v tom mi prišla odpoveď na Twitchi, kde som bol označený mojim menom, Met a správa: nikdy s tým nezačínaj. Chápete to? Chápete tú logiku? Ja to vôbec neviem pochopiť. Prečo to tí ľudia robia? Prečo to tí ľudia proste robia? Ďalšia vec, čo chcem povedať. Rozhodnete sa natočiť let's play, povedzme, ja neviem, povedzme si Amnéziu, hej, jednoduchá hororová hra, alebo Outlast. Natočíte Outlast, povedzme, že nesledujete nikoho známeho a poviete si, wow, super, ako natočím Outlast, nebudem mať videnia a tak, budete mať. Prečo to hovorím? Veľa ľudí vám začne písať: kopíruješ to, kopíruješ. Pre Boha, youtuber natočí video Outlast a niekto neznámy chce natočiť Outlast znovu a už musí byť nejaký zasraný kopírák, veď to je debilné, to není rozum. Takisto sledujete napríklad veľmi skvelého youtubera PewDiePia, hej? To je človek, ja ho pozerávam takisto. Chcem si zahrať, povedzme, že chcem si zahrať Amnéziu a natočiť ju, hej? Natočím Amnéziu, vydám ju a pod videom bude: copyright, točil to PewDiePie. Povedzme, že ho nesledujem a proste ja nebudem chápať, prečo tam má napísané, že kopírak. Ja to proste nebudem chápať. No proste, o čo sa jedná? Tí ľudia, ja neviem proste, tuto by sme sa mohli všetci navzájom podporovať a nie tu teraz. Ja natočím Skyblock, ako ho točím, hej? Niekto ďalší spraví Skyblock a bude. Buď napíše mne, že kopírujem jeho, čo ja som vydal Skyblock skorej, alebo napíše jemu, že kopíruje mňa.
Lenže to je úplná blbosť. Ja točím Skyblog, nech sa páči. Trilión x miliard ľudí, čo točí a začína na YouTube, nech si ten Skyblog točí. Pretože každý ten človek je výnimočný iným smerom. Ja napríklad si robím ten Skyblog hentak, veľa ľudí ho môže robiť úplne inak. Neznamená to, že teraz ja napríklad mám blbú kvalitu zvuku a teraz nedá sa to počúvať a tak. Nedávno som musel zablokovať jednému channel, pretože ma verejne uražal. Ja nie som žiadny, nejdem tu nadávať. Bohužiaľ, ja som mu musel zablokovať channel, pretože ja nepotrebujem vidieť komentáre pod mojim videom, aký som bla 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 a bla bla bla. Hej? Naozaj je to také ťažké proste. Tá YouTube komunita sú slávni, sú neznámi, hej? My sme medzi tými neznámymi. Ja to točím hlavne pre youtuberov, ktorí ešte nezačali poriadne točiť. Nie každý má peniaze na výbavu. Nie každý má peniaze na super kameru, povedzme Full HD. Nie každý má peniaze na GoPro kameru. Nie každý má peniaze na to, aby mal 8 jadro procák, aby mal 16 gigovú rámku, aby mal, ja neviem, 2 gigovú grafku, lebo ja sa do týchto vecí vôbec ako moc nevyznám, hej. A nie proste každý, hej, je rozdiel, keď niekto natočí video na YouTube, hej, natočí tam video, hodí ho tam, že zdravím vás, že toto je môj let's play z Minecraftu, to je OK. Lenže keď vidíte, že ho natáča tak, že on si položí telefón, ktorý má rozlíšenie, ktorý má, nie rozlíšenie, ale ktorý má objektív alebo foťak 3,2 megapixlový a vy to pozeráte tak, že vy vidíte nie Minecraft, ale vidíte normálne kocky z celého monitoru. To je niečo iné. Lenže veľa youtuberov, čo som pozeral aj teraz tých začiatočných, máte videá kvalitne urobené. Ale veľa hejtuje kvôli tomu, lebo to točil niekto známy. Pre mňa za mňa hejtujte ma za to, čo som povedal, hej. Je to vaša vec. Ja si myslím, že tam bude veľa dislikeov, aj keď myslím si, že pre týchto pre týchto neznámych youtuberov, čo sme všetci my, čo majú odbery, ja neviem, povedzme, trepne blbosť od 0, od 1 po 400, hej, není to až tak moc. Je to také, že už je to také, že už sa blíži k tej prvej 500, ale není to tak, že je to 100 000, 200 000, 300 000. Ale hovorím vám, skúste napísať niekomu známemu, dajme tomu, nejdem menovať, ale skúste napísať niekomu známemu, nejakému youtuberovi, čau, prosím ťa, Reku, pomôžeš mi, bla bla bla. Vy správu nedostanete naspäť. A keď dostanete, nebude to správa kladná. Vy správu dostanete vo forme videné, alebo vám napíše, že nie. Čiže keď sa zamyslím nad tým, hej, že youtuber točil videá a bol neznámy a začínal spamovať svoje videá na facebookové stránky. Áno, ja to robím tiež. Ale to není všetko, čo mu pomôže k tomu, aby proste bol tam, kde je. Jedná sa mi o to, že oni napísali v tej dobe známym youtuberom a oni súhlasili. Lenže prečo to nemôže fungovať tak, že vy napíšete youtuberovi, povedzme, že spraví nejaký youtuber súťaž, hej? Možno týmto oslovím ľudí, čo ja by som bol mile rád, keby áno. Ale nejaký známy youtuber spraví súťaž. Blbo strepnem. Kto uhadne bla bla bla, tak s ním natočím video. To je podľa mňa už celkom rozumnejšia vec. Už keď nechce natáčať s každým, hej, povedzme si, že taký, čo má 700 000 alebo 800-900 000 odberov, povedzme cez 1 000 000 a napíše mu každý tretí, hej, tak ja neviem, alebo každý druhý, hej, tak má viac ako 500 000 správ, natočíš so mnou video, to je totálny spam. To je mi jasné, že tí youtuberi proste to nechcú urobiť z tohoto dôvodu. Ale keby napísal youtuber Jirka Král, toto sa mi riadne ľúbi, že on robí také veci. V každom 10. dieli z jeho let's playu vydá save a v tom save vlastne má nejakú tú súťaž vo forme nejakého kódu. Kto to nájde ako prvý, ten kód, tak ten kód vlastne mu pošle na e-mail a on vybere človeka, ktorým bol prvý a natočí s ním video. Ešte to povedal tak, môžeš si vybrať, akú chceš mapu. Je to podľa mňa dosť dobrá forma a toto sa mi fakt, že veľmi ľúbi. Týmto on získal môj odber. S týmto štýlom, pretože on sa na tých svojich fanúšikov naozaj nekašle. Nikto zo žiadnych youtuberov sa na svojich fanúšikov nekašle. To tým nechcem povedať. Ale proste ten Jirka Král si získal týmto štýlom môj odber. Týmto štýlom si
získal môj odber, že proste rozhodol sa, že spravím to teda takto. Každý 10. diel pekne natočím video s nejakým mojim fanúšikom. To je OK, to je super. To je proste top, to je úplne najlepšie, čo mohol ten človek spraviť. A preto tu vznikajú hejty na nás, na začiatočných youtuberov, čo chceme tiež niečo dosiahnuť v tomto štýle. Že my kopírujeme niekoho, čo točil video, ja neviem, 2 roky dozadu. Pre Boha. Ale to kvôli čomu pre Boha? Veď povedzme si, že ja nesledujem americkú scénu YouTubeovú a teraz ja sa rozhodnem natočiť, dajme tomu nejakú hru. Nejakú známu, ja neviem. Povedzme, bože, nič ma nenapadá. Povedzme ten Silent Hill PT, čo vyšiel, to aj ten známy Jirka robil livestream z toho. Ja to teraz natočím. Polovica ľudí začne písať, že ja kopírujem Mirku, ja kopírujem toho amerického youtubera, čo to točil. Ale keď ja nesledujem americkú scénu, odkiaľ ja mám vedieť, že on to točil? Ja nebudem teraz celý deň sedieť za tým internetom a budem si scrollovať takto všetkých youtuberov a pozerať si, či oni to náhodou netočili. Nie je to trošku na hlavu. Ja naozaj nechcem proste sa poštvať niekomu, alebo nechcem. Ja naozaj chcem to, že proste ja si chcem získať fanúškov, chcem im dať to, čo by oni chceli vidieť. Hej. Už ma zo pár ľudí takto oslovilo, či nenatočíme spolu. Ja s tým problém proste nemám, ale ja mám rozohratú sériu Skyblocku. Pardon. Ja mám rozohratú sériu Skyblocku, ja proste chcem dotočiť to. Ak ste to počuli, tak mi pípol Facebook. Ale o čo sa mi jedná? Ja sa pýtam každý deň, ja pridávam príspevky na stránku, kde som, ja sa snažím vydávať tie videá čo najčastejšie, ale bohužiaľ ja mám tiež svoje povinnosti. To je ďalšia vec, čomu sa chcem priznať. Jedná sa mi o to, že nie každý youtuber má život zasvetený len YouTube. Je tu aj ten sociálny život, je tu aj tá rodina, vaše mimo školské aktivity, mimo domovské aktivity, ale proste o to sa mi jedná, o tento spôsob. Človek, keď natočí to videjko, nemusí hneď čítať pod videom, že si kopírák, že si nejaký že si nejaký kokot. Nemusíš to čítať, na čo? Proste toto je video zamerané pre vás, je to vážnejšie video, takže znovu opakujem, ak sa vám video nelúbi, nechajte tam ten dislike, je to váš názor. Ak sa vám video ľúbi, dajte like, kto nemá odber, nech klikne na odber, ja vám budem za to vďačný. Ale jednoducho o tom to je, že proste nerobím video, v ktorom by som kopíroval niekoho, hej, aj teraz. A neviem, či takéto video niekto zo slovenskej alebo československej YouTubeovej scény nerobil. Hej, proste. Teraz si zoberiem tohto plíšaka, mám tu plíšaka, koho kopírujem týmto? Chápete, nemôžem vedieť, či toho plíšaka tam niekto nemal. Možno, že ho tam niekto mal a možno, že ho tam niekto nemal. To ja nemám odkiaľ proste vedieť. Teraz budem kopírovať len toho, lebo som tam toho plišaka použil. Blbosť. To je totálna hlúposť. O čom proste... Proste... je to o tom, že YouTube komunita má svojich ľudí, tých ľudí si pevne drží. To je pekné. Ale prečo tá istá YouTube komunita nemôže podporiť niekoho druhého? To je trošku na hlavu postavený systém. Ja si myslím, že či neznámi youtuberi, či známi youtuberi by mali spolupracovať. Mali by vytvoriť velikánsku komunitu a mali by spraviť video. Mali by spraviť to. Všetci sa naraz stretnúť, to je úplne jedno kde. Či to bude v nejakej reštaurácii, či to bude pri nejakej kofole v Bratislave, ja neviem, v Anglicku, alebo Prievidzi, alebo tak proste v nejakom meste, by si mali všetci spolu sadnúť a normálne dať na Facebook. Každý sleduje Facebook. Facebook je v dnešnej dobe väčší jak mor. Každý sleduje Facebook s nadpisom, že budeme tam a tam stretávka youtuberov. Nemusí to byť napríklad štýlom for fans a ja tam idem. Idem na for fans, nebudem klamať. Ale naozaj, to čo povedala Jirka, to je čistá pravda. Strašne veľké peniaze za to pýtajú. Ja tam chcem ísť kvôli tomu, lebo tam uvidím tých známych youtuberov a hrozne sa na to teším. A samozrejme aj tie prednášky a tieto veci. Ale proste môžu si tí youtuberi sadnúť a môžu sa vyprávať. Aj s tými neznámymi, čo je na tom pre Boha?
Keď si neznámy youtuber spýta, čo prosím ťa, a nevieš ako to mám urobiť, aby to vyzeralo lepšie, prečo mu ten youtuber proste neodpovie, keď vidí, že ten neznámy sa normálne chová, normálne sa s ním vypráva, alebo respektíve napíše mu normálnu správu. Netvrďte, že tí známi youtuberi si neskrolujú tie správy a neignorujú to. Proste prečo to nemôže fungovať na takom princípe, že napíšem mu, OK, má toho veľa, tak počkám za týždeň. A určite prečo mu tú správu neodošle, proste pozri si moje videjko, ohodnoť ho ty, lebo ty si známy, ty v tom vieš robiť. A čo vám príde? Nič. Fajn, toto je odo mňa všetko, hovorím znovu, ešte raz to opakujem, ak sa videjko ľúbilo, nezabudnite dať like. Kto nemá ešte odber, tak kliknite na odoberať, a kto není spokojný s môjim názorom, dajte dislike, je to na vás, aj keď ja si myslím, že to bude strašne veľa dislikeov, ale tento názor som si proste povedať musel. PS, znovu opakujem, toto video není robené na to, aby som niekoho osočoval, alebo aby som niekomu urážal. Ja som nepovedal ani jedno krivé slovo. Povedal som krivé slovo akorát tým štýlom, že pre mladých, pre nových youtuberov není dobrý štart, keď niekto napíše, že si a že proste kopíruješ a že neviem čo všetko. Hej, to je odo mňa všetko proste. Dúfam, že sa v tomto názore niekto nájde. Ak sa niekto nájde, tak mi kľudne napíš na tom Facebooku, ja dávam vždy do popisu videa, dávam proste môj Skype, tam dávam moju fanpage, môj normálny Facebook. Mi tam kľudne napíš a môžeme sa normálne porozprávať, môžeme si poprípade niečo spolu zahrať, ja s tým problém mať nebudem, ja sa budem tešiť a ešte viac sa budem tešiť, keď sa v tomto názore proste nájde viacej ľudí a naozaj mám tých youtuberov známych rád, naozaj ich mám rád, ja vám nebudem klamať. Preto idem na ten For Fans, aj preto, aby som tam s nimi bol, aby som išiel na prednášky a tak. Ďakujem proste za videnia, ďakujem za to, že ste ma doteraz podporovali, ďakujem za tie lajky, ďakujem aj za tie dislajky, je to predsa len váš názor. A takisto to chcem spraviť aj tu. Toto je odo mňa všetko, Mety Med sa s vami lúči, čaute.